ešte väčší stres ako pred súťažou. Ani neviem, čo mám vlastne povedať. Ideš na skúšku, ale na stretko s najkamoškou. Pravda. To dám, veď poznám sa s Jenny už niekoľko rokov a ešte sme nezažili nejaký trapný moment ticha alebo tak. Čo to vyzerá, že chodíš s ňou a nie so mnou? OK, tuto počkaj. Nechceš mi dať na krk obojok a uviazať mi strom? No, chcela by som, ale zabudla som si ho. Počkaj, ale čo keď má izbu na tejto strane? Akože ma uvidí. No, na futbalistu ti to teda dosť páli. Chod sa radšej niekde schovať a bude napadný. Spokojná? Vyzeráš jak úchyl. Ale zostan tam.